Pekne, milí priatelia, dnes sa nachádzame v partnerskej dedinke Budmerice a pri tejto príležitosti nahlédneme aj do tohto stoiska. Začíname papierom. Není síce kontajner veľmi plný, alebo je takmer prázdny, ale už teraz vieme identifikovať, že aj tu sa stretávame s tým problémom nestláčania papierových krabíc. Je veľmi dôležité, aby boli postlačené ako táto väčšia. Ušetrí sa tým veľké množstvo obsahu. Ďalšia vec, ktorú by som možno vytkol, je ten plastový obal na tej papierovej krabici. To je škoda, to naozaj treba zobrať, dá sa to ľahko oddeliť a vyhodiť do kontajnera žltej farby. Vzadu vidíme obaly od vajíčok, to je všetko v poriadku, aj všetky ostatné veci vyzerajú v poriadku. Obal od pice dole takisto môže ísť do triedeného zberu. Zavrieme, aby nám to tu nezmoklo. Tuto sú zmesové kontajnery, moc toho nevidíme do tých vriec, ale tu v tomto trošku presvitá. A tu už vidíme teda okrem volebných letakov, ktoré sú z papiera, tie by mali ísť do modrého kontajnera. Tak tu vidíme, to vyzerá na nápojové kartóny. Vyzerá to na nejaké obaly od potravín, dosť veľa, tuto vyzerá viac tých nápojových kartónov. Ľudovo tetrapakov, to v Budmericiach patrí do spoločného zberu do žltého kontajnera. Vidíme tam obal od smotany, krabičku od cigariet. Takže keby sme to celé rozobrali, predpokladám, že aj tu v každom z tých zmesových v úvodzovkách vriec by sme našli nemálo toho, čo patrí po správnosti do farebných kontajnerov. Toto tiež zavriem, nech to tu nemokne. Pozrieme ešte sem, no tak vidíte, toto je strašná škoda. Toto hneď rozobereme a hodíme do kontajnera modrej farby. A takisto na tých priehľadnejších vreciach vidíme papierový obal od nejakých liekov. Predpokladám, že toho papiera tam bude viac. Vidíme tu obaly od nejakých jogurtov. Keby sme to rozobrali, tak určite by sa tam nejaká časť toho dala rozdeliť. Túto krabicu samozrejme zminimalizujeme. Je to veľmi jednoduché, zabera to pár sekúnd. Nie je to žiadna veľká veda. Nech sa páči. A naposledy tu máme, tieto posledné kontajnery sú určené pre trojkombináciu plasty, nápojové kartóny, ľudovo tetrapaky a kovové obaly. Obsah týchto kontajnerov sa v tomto roku zmenil dosť citeľne po spustení zálohového systému, takže odtiaľto vypadli zálohované obaly. A pozor, stavebné fólie z podlah patria po správnosti skôr na zberný dvor. Takto na prvý pohľad to nevyzerá zle, je tu dosť veľa toho, čo sem samozrejme patrí, rôzne typy plastových obalov, plastových nádob. Sú tu aj nejaké plastové fľaše, pozrieme, tu nevidíme, či na tom bolo Z-ko. Sú tu, tu vidíme dole aj nejaké nápojové kartóny, tie tetrapaky takzvané. Preto hovorím takzvané, lebo tých systémov sa používa na Slovensku viac a nie sú to len teda tetrapaky, no a toto je zle. Toto patrí do kontajnera na sklo samozrejme. Ten na tomto stoisku nie je, ale ich tu viac po celej obci, takže my ho vyhodíme tam, kam patrí. Do skla. No, čakajte, pozrieme. Toto CDčka, dostali sme nedávno otázku o CDčkách. CDčka po správnosti patria v malom množstve do zmesového odpadu a vo väčšom množstve na zberný dvor. No, ešte pozriem dole, či niečo špeciálne neuvidíme. Prázdne obaly od potravín, vyzerá, že celkom čisto odovzdané. Dôležité je, aby v týchto kontajneroch nekončili veľké zvyšky potravín, aby tu nekončilo veľké množstvo potravín, ktoré potom lákajú hmyz, hlodavce alebo iné živočíchy a znehodnocujú v nejednom prípade aj ten vytriedený odpad. Takže toľko zatiaľ z Budmeríc a tešíme sa na vás pri ďalšom videu a dovidenia. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpark verejnosti a staňte sa našim odberateľom.